Tak, ahoj. Tak. Počkajte, tu je hrozné svetlo. Dobre. Tak. To líči nie. Bude prekvapenie, uvidíte sami. Je to také jarné. Ale už skôr by som to nazvala letné. Ale ja som ho našla na nete, tak uvidíme. Dáme si vlasy do cupu, ale lenže ja sa hambím o túto gumičku. Ona vyzerá ako keby z ponožky. No ja som ju kúpila. Stala ma až euro. Nie až, ale že stala euro a hambím sa ju nosiť. A mohla som si radšej kúpiť túto za euro make-up. Som zrdol taký obyčajný. Dobre. Tak, čo ja budem používať? Ideme na začiatku už. Inak, teraz ma vysmejete. Ja viem, že ma vysmejete, že akú sa marinu robím. Ale mám takýto lesk. A keď si ho dám pod tieni, tak mi to krásne mi to ukáže potom tie tiene, tak si ho dám. Počkajte, idem nabiť počítač. Počkajte chvíľu. Vám zapojím. Dobre, už ide. Au. Au. Dobre. Tak, ideme úplne od začiatku. Tak, ja zoberiem ten lesk na prst. No mi to ostane také mastné. To dáme takto hore. No, dobre. Zoberiem také na nášanie, neviem. Hej. Alebo čo vám radšej použijem štete radšej. Tak štete. Kde vám tie tiene. Tak, zoberiem si takú zlatú. Idem takto hore. Človečko. Môžeme dať. Zoberiem zlatú ceruzku. Presne aká to je značka teraz. Nemám. Mám to takové. A rozmôžem prstom. Ale majú linku. Takže robím aj linku, ešte si musím dať tieňa. No to... Dám licenku, Super Shocks. Neviem to stále prečítať, čo už so mnou.
Tak. Takže vyzerá to takto. Nejako teraz to ani moc nevidno, ale tak keď vidíte, mám takéto, že wow, super. Ešte to dáme. Tak, a na túto riasenku my si dáme ešte jednu. Ja si dám Color Style mascara. To je na predĺženie. Tak. Bude to prekvapivé. Toto lečenie, tak ja zoberiem ešte nejaké zelené tovka a tam takto tu. To je iba zvýraznenie. Tak, a ten istý lesk, počkajte, kde si z toho našli. To raz tu vyhodím celý kusík. Tu je. Kde sa to? Tak. Vyzerá to takto. Jenime. Ja som zabudla na konturovanie. Ešte si môžeme to zaškrovať, tak si. Tak môžete vyraziť do ulic. Ahoj. Tak po tomto videu ešte bude video na Avon kozmetiku.